egoisko. Či. Goja, no poď, hoďte si to. Tučniaci, kde si to ty? Čo? Kde si to ty? To je rozkoš, čo? Kde je tá prúdomka? Ona nepríde, ona sa bojí. Ona sa bojí, čo som si doniesť. Darmo tam nikáš, tam sa nedostaneš. A rozkúšie. A ide, kde je kúrovi? To je kol, ne? Je tam ten nový drátik. No, asi nemá šancu. Ani tebe sa tam bude nejaký čas? Kde sa dá? Tak do nesom.